Pred kognitívnou revolúciou žili ľudia všetkých druhov na afroazijskom kontinente. Keď sa naučili prekonať krátke vodné úseky, pustili sa do osídľovania okolitých ostrovov, no na otvorené more si ešte úplne netrúfli. Oceány a moria neboli len fyzickou prekážkou, no aj hranicou medzi jednotlivými svetmi. Nielen ľudia, ale aj zvieratá a rastliny z Afroázie ostali uväznené na svojom kontinente, zatiaľ čo izolované kontinenty ako Austrália, Amerika si po celé milióny rokov písali svoj vlastný evolučný príbeh. Tvory, ktoré tam vznikli, boli často úplne odlišné od tých vzdialených príbuzných z Afroázie. Zem sa tak rozdelila na viaceré biologické svety, z ktorých každý pozostával z jedinečného druhu zvierat a rastlín. No a potom prišiel na radu Homo sapiens. Až po kognitívnej revolúcii získali sapiens technológiu menom organizačné schopnosti a možno aj víziu potrebnú na to, aby sa prebojovali z Afroázie a osídlili celý vonkajší svet. No a ich prvým takýmto úspechom bola kolonizácia Austrálie asi pred 45 000 rokmi. Dodnes ostáva záhadou, ako sa im to vôbec podarilo. Na to, aby sa dostali do Austrálie, museli prekonať množstvo dlhých a širokých morských kanálov a potom po príchode sa takmer cez noc museli adaptovať na úplne nový ekosystém. Najrozumnejšia teória hovorí, že pred 45 000 rokmi si sapiens žijúci v indonéskom súostroví vytvorili prvé námornícke spoločnosti a naučili sa tak stavať a ovládať námorné plavidlá, s ktorými sa nebáli vzdialiť od brehu. No a práve vďaka týmto schopnostiam sa im podarilo vykonať niečo, čo bolo do tej doby nevídané. Preplaviť sa až na austrálsku pevninu a usadiť sa tam. No a týmto činom sa navždy prepísali dejiny svojho druhu aj samotného kontinentu. Táto plavba do Austrálie bola jedným z najväčších ľudských krokov v histórii, porovnateľná s objavením Ameriky či pristaním Apollo 11 na mesiaci. Čo bolo ešte významnejšie bolo to, čo tam sapiens urobil po príchode. Okamih, keď sa noha prvého lovca zberača dotkla austrálskej pláže, bol momentom, kedy sa Homo sapiens vyšplhal na najvyššiu priečku v potravinovom reťazci a následne sa stal najsmrteľnejším druhom v histórii planéty Zem. Dovtedy sa totiž ľudia prispôsobovali svetu, no nejako ho nemenili. Vedeli prežiť v džungli, v mraze, ale ich stopa bola takmer neviditeľná. No to sa všetko zmenilo do doby, než prišli do Austrálie. Z 24 druhov zvierat vážiacich nad 50 kg ich vyhynulo 23 a spolu s nimi zmizli aj desiatky ďalších menších druhov. Otázka, či to bola prírodná katastrofa alebo za tým stal človek, už ostáva otvorená, no jedno je isté. Od tohto okamihu už nebol človek len súčasťou prírody, ale stal sa jej pánom, respektíve katom. Zmena počasia pred 45 000 rokmi nebola ničím výnimočná a už vôbec nie tak, že by spôsobila vyhynutie väčšiny druhov. Počas posledného milióna rokov sa striedali doby ľadové každých zhruba 100 000 rokov a zvieratá sa s nimi naučili žiť. Napríklad taký Diprotodon prežil asi 10 predchádzajúcich dob ľadových. Prečo teda vymreli všetci práve vtedy, keď prišli ľudia? Samozrejme, ak by to boli jediné veľké zvieratá v tej dobe, mohla by to byť náhoda, ale spolu s nimi vyhnulo ďalších 90% austrálskej veľkej fauny. Úplne rovnaký vzorec sa zopakoval všade tam, kde ľudia osídlili ďalšiu časť planéty. Teraz máš možno na jazyku otázku, ako mohli sapiens spôsobiť ekologickú katastrofu, keď mali iba nástroje z doby kamennej? Odpoveď ponúkajú tri navzájom sa doplňajúce vysvetlenie. Prvé hovorí, že veľké zvieratá, teda hlavne obete austrálskeho vyhnutia, sa rozmnožovali pomaly. Ak by teda ľudia každých pár mesiacov vyhubili či len jedného, napríklad už spomínaného Diprotodona, stačilo by to na to, aby ich úmrtia prevážili počet narodených. Druhé vysvetlenie hovorí, že sapiens, keďže už dávno používal vtedy oheň, tak cielene vypaloval rozsiahle oblasti a nepriechodné húštiny, aby vytvorili otvorené travnaté porasty, ktoré by priťahovali ľahšie lovnú zver a lepšie vyhovovali ich podmienkam. Tretie vysvetlenie pripomína, že zároveň prebiehali aj klimatické zmeny. Tie oslabili ekosystém a človek ho potom ešte viacej dorazil. Vyhnutie austrálskej megafauny bolo prvým výrazným otlačkom, ktorý sapiens zanechal na tejto planéte. No čoskoro prišiel ešte väčší otlačok, a to v Amerike. Keď tam zhruba pred 16 000 rokmi dorazili prví ľudia, začala sa rýchla ekologická pohroma. Do 2000 rokov zmizli mamuti, mastodonti, šablozubé mačky, obrie hlodavce, veľké vtáky, plazy a nespočet ďalších druhov. No a Madagaskar potom tiež nebol výnimkou. No a okolo roku 1500 pred Kristom sa spustila ďalšia vlna v Tichom oceáne, keď sapiens osídlili Šalamúnové ostrovy, Fidži a Novú Kaledóniu. Postupne sa táto vlna potom ešte rozšírila do celého Pacifiku. Keď spojíme tieto mäsové vymierania v Austrálii, v Amerike, na Madagaskare a pridáme ešte menšie vymierania, ku ktorým došlo, keď sa sapiens rozšíril po Afroázii, ako napríklad vyhnutie všetkých ostatných ľudských druhov, nevyhnutným záverom je, že prvá expanzia Homo sapiens bola jedným z najničivejších ekologických katastrof v dejinách života na Zemi. Po prvej vlne vyhnutí, ktorá prišla s rozšírením zberačov, nasledovala druhá, spojená s nástupom poľnohospodárov. A práve tieto dve historické vlny nám poskytujú dôležitý kontext pre tretiu vlnu,
tú, ktorú dnes spôsobuje moderný priemysel. Takže netreba úplne veriť týmto ekoaktivistom, ktorí tvrdia, že naši predkovia žili v harmónii s prírodou na rozdiel od nás. Homo sapiens patril odjak živa k najefektívnejším vyhubiteľom veľkého počtu rastlinných a živočíšnych druhov po celej našej planéte.